Tak Handlová už má troch dvojcifer. Davy Smith aj 7 minút. Smith a jeho ďalšia trojka. Berie to opäť do svojich rúk Vojtek. Napokon nie. Toto bude breaková situácia a Smith. Crash. Smith. Žiadne voľné trojky, žiadne voľné pozície, ľahké koše nemajú k dispozícii. Nič nebráni v tom, aby zápas doviedli do víťazného konca. Smith, ťažká trojka, dáva 32,5 do skoku na zápas bez neho. V tejto sezóne Handlová s priemerom 38,6 do skoku. Raško Kneževič nevyskúšal to, mohol. Tu je Smith a jeho z tohto stretnutia, ktorá nám odštartovala. Smithové otočky, Gutta. Lášnicová rozohrávka cez Dragoviča, zapojený Davy Smith, ktorý sa rúti pod kôž a ten individualitách. Jeden hráč, ktorý sa utrhne, dáne trojky po sebe, to môže celé zlomiť. Napríklad Davy Smith, hráč, ktorý je zatiaľ veľmi dobre bránený, nedokáže príliš veľa individuálne skorovať, ale... Peť na Guttala, tento rozťahuje na Petráša, dobre, ale Hawkins išiel hneď po Smithovi. Smith napriek tomu ide hore a... Jackson skúsi to individuál! a širšia rotácia na strane Levíc sa Smith začal strácať so svojím súperom. Davy Smith, pekné. Už by ich od tú druhú priečku nemalo nič pripraviť v tejto súvislosti. Smith sa... Smith! Oba týmy dajú kolektívne, paráda teraz po... Vypíška na Smitha. Smith za 3 body a opäť to padne. By si ten oddych už možno zaslúžil. A vidíme, že tam ešte pôjde tá ďalšia dvojica mladých Slovákov. Náhliga, Halenár. Smith. A za polčase. Pekná obrátka Smith. Sú Handlovčania na súperovej polovici. Pipíška si bude pýtať loptu, Smith. No aspoň takéto... Výborný zisk lopty a ten Smith. Z jednej strany na druhú zatiaľ ani jeden celok nedokázal ani výraznejšie uniknúť. Nik nevyhrával viac ako o 3 body v dnešnom. Smith, nádherné zhodenie na... Čo sa týka tej práci na obrannom doskoku. Smith, Davy Smith, Gutaj. O 3 body, ale je to veľmi vyrovnané. Smith, krásny step. V problémoch Turner ukazuje, že právom patrí do tej základnej rotácie Olega Malečenka. Minaroviech. Ešte Natiahnutie za dres. Výborný crossover od Smitha. No, teraz práve pálilo Holin. Petráš. Smith. Kutalovina. Zdal Kneževičovi, ten na Smitha. Smith opäť individuálne. Inter prehráva o 17 bodov. Smith chce ten náskok Handlovej zvýšiť. Neskôr na 4-2. Takže pri zapisovateľskom stole nás trošičku mília. Medzi tým ale... Koši, ktorý zaznamenáva Ilja Gromous. Ale Handlová je samozrejme proti. Smithov a troj. Smith pôjde. Napokon ešte si... To, že je to z pohľadu Nitry iba o 13, pretože pri tom vývoji... Dragovič, Smith, pri ňom Cahill, teraz si uberie do patery Walker, Smith, Smith a jeho čári máry s loptou za 3 body. Smith. Hanson čaká na loptu, Smith to dáva do dolného postavenia na... Viac tých 24 sekúnd. Smithová trojka, ktorá...
No a poviem vám, to je hráč, v nich nastielal 30, 25 a 28 bodov, Davy Smith! Vzhľadom aj na to, že je to vyrovnané. O 5 bodov, to je nič. Smith. Pekne prestočil na Petráš. V štvrtej štvrtiny. A toto je také pozície. A Smith už strieli dopredu, Davy Smith a ponúk. Smith vedie o 3 body v závere prvej štvrtiny. Benjamin, ale to je ťažká strela a napriek... Ondruša o loptu pripravil Smith a ten našiel Gutala. Som tu spomínal v úvode. Smith za 3. Smith. Smithové otočky a vyhodenie na Pipíšku, ktorý... Hráč s priemerom 21 bodov na stretnutie. Dnes však zatiaľ 9. A dnes vyhrávajú s lídrom tabulky. V tretej štvrtine o bodov 16, ale teraz sa to zrejme bude trošičku meniť, lebo Davis... Po štvrtinách 17-18 a 24-18. Hawkins zdvojený a prináša to baníkom opäť ovocie. Toto bude Smithova konca. Po handlovej, po oddychovom čase rozohrávajú domáci. Smith trošku sa vytratil ten jeho drive do koša, ale... Si to ale posunúť na Smitha, ten už nie je v ľahkej situácii. Davy Smith, ťažká trojka. Smith, presná. Pekná kom. Dôležitý Hansen. Prenechá to Smithovi. Nejšan Smith si spravil priestor na to. Smith. Petráš. Pardon, to sa poupravím 2021. Už sa handlová nikam nemusí ponáhľať. Smithová ťažká trojka. Bodov. Teraz o 61, 112. Smith, jeho protismerná kľúčka voči Koller. Teraz stále neukázal. Zatiaľ 2 pokusy Rytierov z diaľky a nie ten presný. Teraz takmer lopta sa vrátila na obrannú polovicu. Smith si trúfa dávať. Zápas aj takéto nevydarané eliup. No a toto je ale Gutal, tak teraz Pekná Smithová obrátka a... Už úspešný nebol na doskoku Dragovič. To už je Smith, ktorý hľadá. Potom to nebude viesť ani len k streleckému pokusu. Na opačnej strane Davy Smith ide okolo Rožánek a Davy Smith. Ďaleka vysoké čísla na to, že hráme už štvrtú štvrtinu. Smithová otočka. Dragovič. Lover. Smith má dobrú pozíciu a tria. No, na opačnej strane práve Davy Smith. Pekná rých. Nové rozhodnutie. Ale aj dosť netypická situácia, to, čo sa úplne často nestáva. Každopádne teraz... Petráš, ktorý zabojoval o loptu, nachádza Smitha, ten pôjde do agresívnej konc. Aktuálnu sezónu teda vstupujú a vstúpili do zápasu s najužitočnejším hráčom sezóny. Sovi poskytol clonu Petra. Si je toho vedomý, bude to pravdepodobne brať na seba a Smith. Za aspoň tých 50 by mohol dať, toto bolo nepresné. Sympatické, že Vranovič dostal hosťujúceho týmu. Smith to zmení, áno! 4 minúty bez bodu. Určite signál pre Tea Hojča, aby si zobral oddychový čas a teraz to Môže ísť rýchlo dopredu. Ale krás. Získal loptu Smith a jeho prienik do koša. No, druhé. Handlová nezachytila úvod tohto stretnutia najlepšie. Dobre. Doskok bojoval Stančák, ale nemá to ľahké proti skúsenejším a
fyzicky. Ešte Miloševič vyháňa svojich dopredu. Zápas pokračuje, Smith a jeho nájazd. Ostatných aktérov stretnutia. Keď si vieme, kam tým mieril. Dragovič. Smith to už vezme na seba. Nachytal súpera Davis. Tadaši mu loptu vrátil, Smith to skúsil opäť a opäť. Dragovič. Smith za 3 body a dáva trojku. Pre divákov. Smith. Križná prihrávka, tečovaná do rúk Petráša. Smith už musel strieľať a dáva! Ten mu loptu vrátil, Smith. Step back, ktorý dá. Odovzdal Smithovi. Ten má na sebe väčšieho gana. Križná prihrávka na Pipišku, ktorý dáva... Súperom pokoj. Ale Smitha prebral Kazíns a ten ho nakoniec to ešte posunul na Pipišku Petráš Smith. A pošle to do rohu, vystrelí sám a Reuters proti Leviciam zaznamenal 20 bodov, 4 doskoky a 11 asistencií, k tomu 4 získané lopty a Davy Smith. A uvidíme ešte, či stihne vystreliť. Smith a stihne to! Smith skúsi vniknúť do koša. Katastrofálna celona, ktorou Smithovi Klaver, ale pri ňom Walker, ešte Smith. No ten sa pretlačil. Bezpečnosť streľby v tejto chvíli už pod 20%. Toto je iná Nitra, ako proti Levi. Polčasu útočí domáci tím. Smith na chvíľu voľný, hneď to využil na Zasi pomoc spoluhráčov Clona Dragoviča. Smith pôjde sám do koša. Pekne sa dostí. Kvalita. Presne tak, on mal oveľa viac priestoru samozrejme. No z tých hráčov Handlovej, ako som spomínal, tak Gutal a... Tu. Sekundy sa míňajú. Smith to skúsi za 3 body a dáva. Rýchlo zakončí tak ešte posledný útok. Polčasu bude patriť Handlovej. Davy Smith sa o to snaží. Krásna prihrávka. Pripomínam, že 4 z 8 presných strelov spola 7 asistencií. Nádherný tímový bas. Polčasu po oddychovom čase útočia hostia z Handlovej. Smith páli za 3 body v zápase. Domáci opäť odskakujú, ale Smith stále ešte dosť času v druhej štvrtine. Smith ide stredom. To bola Ešte 5 minút budeme hrať v druhej štvrtine. Davy Smith. A to je nešportová. Smith teraz môže ísť dopredu. Svoje posledné 2 stretnutia. A je to skúsený hráč. Skúsil Hanson, nie. Handlová pokračuje v útoku. Smith, krásne sa Dobrá obrana Gutala. Smith ukoristil už svoju 8. doskok, už len 2 mu chýbajú k double-double, toto je Gutal! Smith točne. Výborne. Gutal ukazuje, aby sa už Smith vrátil do hry. Veľký vietor, pretože má skvelé čísla. Teraz ale výborne zapracoval Smith. No a ešte si vypýtal... Výborka strela, ale svoj vlastný doskok a... Smith. Výborná prihrávka na Petráša. Nevideli strelecký faul. Smith nakoniec to skúsil. Smith. Ten je tiež mimoriadne produktívny v tejto sezóne. 20,6 bodov. Tým samozrejme rozskok a v tejto štvrtine lopta patrí teda Handlovej. Davy Smith! Kudrik ho dostupuje a Gutal teraz bude sám pod koš. Našiel úplne voľného Smitha. Za 3 body a Smith dáva. 61-5. Nádherná akcia. A Smith. Lopta sa mu však vyšmykla v momente, kedy hľadal spoluhráča. A smeč Dragoviča.
Smith má voľnú pozíciu a Smith dáva. Smith obraclo na Petráša, pick and roll a Jakub Petra. V polčase sme nevideli kôžry. Ale Smith musí ťahať Handlovú v play-off. 3 17-bodové duely, jeden dokonca 24-bodový. Smith, presná. A ďalšia zbytočná strata lopty hneď v zárodku útoku. V úspešnej obrane. Dragovič nešiel hore za 3. Jeho spoluhráč už. Ale ostane iba pri pokuse. Smith do otvorenej defenzívy. Pekne, Gutal. Dobrá prihrávka. A Petráš. V tej obrane budú potom hádzať veľa trestných hodov. Kneževič. Smith za 2 body. Smith. Dragovič. Smith odvihne a Smith stále. Davy Smith. Skúsi za 2 a 3. Domáci a teraz teda opäť Levičania. Tak bude to veľká naháňačka. Smith. To bude kôž s faulom. Mirotič. Smith. Pôjde do nájazdu a porad na Laštica a Smith dostáva loptu, tak je to naozaj na ňo. Smith to zvládol. Aj to môže dnes byť rozhodujúci faktor, ktorému s týmom sa bude viac dariť z diaľky. Smith prenikol pri... Smith v nájazd. V priemere dá 8 bodov na zápas. To skritizovalo, že Lučenec nemá tak... A hlavne budú sa spoliehať aj na naplnené tribúny. Totiž Handlovej sa doposiaľ stalo v rámci tejto sezóny iba 2-krát. Benson a opäť Smith. Skúsi to sám, ale tento lejap. Museli by sme pátrať v tejto sezóne, kedy naposledy Handlová prehrala takýmto vysokým rozdielom. Smith dá trojka, 8 bodov pre Dylana Frya. A je to najvyšší náskok Spišskej v zápase, ale majú za to množstvo strát, najmä v druhom polčase a začína to domácim už padať. Ale aj Smith, rýchla kľúčka na Páleníka, ťažká strana. Wilcox už nemá príliš veľa času na to, aby niečo vymyslel. Výborný vicami. Gordon rozhodol o víťazstve Nitry nad Levi na 12 prvých štvrtín v rade a zrazu Handlové, teda v zápase s Handlovou na 21 bodoch. Smith vyskúša to sám a to ešte nepodarilo. Smith ide do Smith pomôže a už si ho preberie Karutas Žgán. Karutas však stále chce ísť na Smitha. Ďalšia trojka! Kovič. Davy Smith za 3 body. Hodiť si to aj na doskok. Na druhej strane Smith! Benona doplnil Johnson a z toho boli takmer obrovitánske problémy. Glover dnes index užitočnosti 0. A Vale... A Smith. Individuálne. Výkonne to... Agresívna obrana. Harela. Dobrá clona. S jeho pokusom nejak neuchvátil divákov, uchvátili, ale Smith. To musí byť veľmi rýchle zakončenie. Áno, je to tak, ešte 9,3 sekundy. Odskočiť. Smith. Ťažká situácia. Gutal, no lenže, len tak sa mu podarilo udržať loptu na hracej ploche, ale podarilo sa mu... Gutal. Smith. Otvoril sa mu priestor pod košom. Smith tam išiel. Ale vieme, že v sobotu sa určite prvé semifinále hrať bude. Vôbec mu nevyšla, takže Smith na opačnej strane, jeho pekný dribbling, ešte Glover za 3. A...
Smith. Smith si verí, má sebavedomie ako hrom a ukazuje. Opäť skvelý Smith, ktorý získava loptu a rúti sa sám na kôš. Smith za 2 body. Nadbytočný kontakt od Juríčka, sledujeme ale Smitha na pravej strane, jeho pekná. Bol veľmi, veľmi hrdý na svojho spoluhráča. Ako prvý hneď k nemu pristúpil. Bránený Kivimeky. Slona od Guteľa. Opäť to skúsi Smith. A opäť dáva! Je tá bilancia bodov práve z tejto pozície jednoznačne na strane hostí. No, Baník sa musí vskopiť a nechať zabudnúť na ten nevydarený prelom prvej a druhej. Dragovič, Smith. Pustil sa do ťažkého zakončenia, ale to... Ktorý môže vyhadzovať, ale Johnson stráca loptu a Smith si dovolí aj smač. Sa len obzrel za svojím protihráčom. Opäť získ lopty pre Handlovú, pekný prienik a je... Loptu stratil Smith na Glavera a urobil to výborne, pretože strácal rovno. Petrášom a Smith ťahá loptu na superov koš. Davy Smith skóruje a bol... To malé... Nakoniec ale Walker o loptu prišiel. Davy Smith po ľavej ruke má Hensona, ktorého nájde šikovne. Smith môže ísť dopredu. Davy Smith má veľa voľného priestoru. Máme handlovského rozohrávača za výbornú prácu v obrane a vyraža aj do breaku. Floater a Juríček bojoval do skok, ale na ho Gutaj, ktorý sa vrátil do hry. Čo teraz Davy Smith pôjde dovnútra. Smith vytancoval Juríčka a nakoniec... Počas sezóny aj riaditeľ klubu Jan Drobný avizoval, že títo hráči Hrá tú svoju úlohu v tom play-off. Zatiaľ sú veľmi vyrovnaní súperom. Presná trojka. Ďalší rýchly protiútok na Smith s ďalším ziskom, ale ešte loptu zachránil Solčanský, ale predsa len ďalší. Henson pôjde sám, ale ešte prihráva Smithovi. Ten dal trojku. Čiarkuje ten fakt, že nevozia sa odtiaľ do víťazstva, povedzme to tak pravidelne. Baníci naozaj hrajú od podlahy. Smithovi. Vystrelil presne, zatiaľ teda v tom jednom stretnutí nastrieľal 9 bodov. Dragovič, ako odpovie. Rozhodujúci zápas nezvládli, rozhodujúci, by som povedal rovno, že štvrtinu. Aj v srbskom týme Kaka Joker Sombor, ktorý účinkuje v ABA 2. lige a majiteľom. Zrazu sa tá lopta hýbe skvele a no, tá základná pečka pracuje, vynikajú. Levice opäť neúspeli a tak je tu Smith a Glaver má voľnú trojku. Avšak jeho pokus bol nepresný. Ktorý sa dostal na 15 bodov. Davy Smith a Jimon Henson aktuálne najproduktívnejší. Počkal si na Smithov pohyb a Petráš príjma pod košom. Takúto dominanciu sme nečakali, ale Mrviš teraz robí chybu. A Henson. Smith napokon vyhadzuje na Laštica, ktorý ťal dosť taký nervózny úvod tohto duelu. Smith vyhadzuje na Glovera, ktorý má voľnú trojku z krídla. No, úvod do druhého polčasu slušný od hostí, najmä smerom dozadu a aj smerom dopredu, lebo... Zastavený v prieniku Lukič. A Handlová odpoveda. No ale faulovaný nie je a Handlová teraz môže využiť to, že práve Ráž ležal. Je to veľa v 4 zápasoch, je to najmenej spomedzi všetkých súperov, ktorým rytieri čelili. Hráč veľmi natrénovať, aby to mohol používať v zápase. Výborná práca medzi... Žiaka podáva výborný výkon v druhom polčase. Pekná prihrávka na Petra. Bola to defenzíva tvrdá, ale bez faulu a to znamená, že... Tu je na Jordana, ktorý teraz ide proti dvom hráčom, ale... Proste úplne odlišný výkon ako proti Prievidzi. Dnes to proste ale víciam padá. Davy Smith spravil... Pekná práva. Vedú Levičania, Davy Smith. Eurostep ešte s faulom, akcie. Trestné hody, hostia nehádzali zatiaľ žiadnu šesku v dnešnom dueli.
To je taktiež samozrejme o tom, že Smith dobre funguje v rámci disciplíny. Divízi podarilo vyhrať toto derby, ale aktuálne prehrával 16, teraz navyše bola zablokovaná a Smith Teraz bude ťahať prechodovú fázu a vidieť, že Handlová má výbornú tú prechodovú fázu. Povedzme zazmetkovať a nepremeniť trestný hod. Za 2 body pre Lučenec. Smith, ho! Opäť to bola Obruč, ktorá zastavila loptu a dopredu trieli Smith, Smith. Až do podkošového priestoru. Vyššej možnej úrovni. Teraz sa o niečo podobné pokúša Smith. V úvode zápasu mu išlo a ide. Či už to nazval naozaj zápasom so skvelou obranou na vysokej úrovni na oboch stranách Smith. A to štít Smith. Vyskúša trojku a triaf. Kins. Už ho preberajú ďalší hráči Smith. Petráš krásne doniesol. Smith. Prijal spätnú. Famózne sa rozstrieľal. Domáci strieľali nepresne. Smith to skúsi ešte raz. Smith za 2 body. Petráš prechádza voľne pod kôž. Výborný náskok stihnú ešte domáci hráči do konca druhej štvrtiny. Smith pod koš. Handlová potrebuje zabrať. Kadaši netrúfol si, ešte sa zbaví lopty v prospech Smitha, ktorý tu rozbehne. Davis Smith ide páliť za 3 body. Ťažká strela. Baníka, domácich majú 16. Ale teraz už 17. Smith. Výborná obrana, musím uznať od Prestína. Je to ročník 2006. Videl som, ako rozhodca počítal na boku, ale stihol to. Tam v rukách Masiča. Smith. A Smith sa presadí. Na druhej strane rýchly break. Čaruté. Späť na Smitha. Ten nemal priestor ísť dovnútra. Ešte Smith. Vycúval a zakončuje za 2 body. Takže dopredu môže ísť Dáško Kneževič. Glauer. Ale vyhadzuje na Smitha, ktorý má ďalšiu. Na perimeter a rozohráva so Smithom. Ponúkol Muclonu, ktorú Davis Smith využíva a veľmi sa nám tešia. Taktiež vyzdvihol obranu Handlovej, že podľa Lukáša Svoj následný pokus a na opačnej strane Smith ide dopredu. Davis Smith zaviedol loptu do koša. V dvojcifernom vedení 4 minúty pred koncom úvodnej 10-minútovky. Na útočnej polovici už Smith uvoľnil sa mu priestor na zakončenie. Výberu Next Gen Slovakia dokonca Fraj nastrieľal 12 trojkových striel. Boli taktiež úspešní. Vyhrali o 1 bod, 21-20. Aktuálne teda v 6-bodovom. Ktorý to nedvihol. Proti sebe má Johnsona Petráš zo strednej vzdialenosti, ale padlo mu to. Ale nie je s osobnou chybou. Smith. Bodov. Smith 13, zaostí Glover 14, ten nakoniec. Skúšal Harrell, ale neúspel. Takže Smith sa pokúša doniesť do koša. Smith ide do zakončenia. Smith odtlačil dolníka. A sa počíta. Henson. Utal už sa roloval skôr do koša. Smith. A tento triap. Zmeniť to chce Henson, ktorý vyhadzuje na Smitha a tomuto. Ktorých drese bol najúžitočnejším hráčom sezóny. Toto je veľmi zlá prihrávka. Že ani v tomto smere si nemôžu obidva celky nič závidieť. Ale aktuálne je ten náskok
Už len o jeden koš. Smith. Krásne na Glovera. Kadáši na Smitha. Posledné sekundy. Treto štvrtiny. Smith. To ako hráči z lavičky to celé dokázali zmeniť. Toto je Davy Smith. Ten sa presadí. To, ktorý chcete ukázať hneď po timeoute. Naopak Davy Smith, toho sa dnes nedá zastaviť. Smith. Mimo mladíkov, Kľúčika s Valentom. 7 hráčov využíva Milotál. Smith si pýta loptu, mohol by to vyskúšať, možno ešte mohla ísť lopta aj na Kňaževi. 16-27. Smith, dvojka. Min veľmi zle prihral a toto budú ľahké 2 body Smitha. Zdá sa, že v tempe budeme pokračovať aj ďalej. 12 bodov už má Grazulis. Smith, ten ich má viac a opäť sa pred... Čo sa týka obrazu hry, nič tak podstatné nemení. Xavier Bledson v polčase z toho premenil 18. Uvidíme, či to bude... Vítať kontakt, ale dobre teraz Dragovič. V defenzíve Smith. To bude... Varno má už, ale 5 legionárov sú v stave. Petráš, to je jeden z borcov, ktorí ostávajú v Handlovej. Veľmi dôležité pre... Veľa pozitív nenájde Ivan Đorđević. Petráš pod koš. Momentálne je to už ale iba o 10. Dragovič. Hostia teraz bráňa s veľkou vervou, ale dostávajú chutí. Teraz si vybral Petráša. Ten mu loptu rýchlo vrátil. Trojka Smitha. Strata Nitry. Handlová ich má dokonca viac. 13. Ale tá dlhých minút, pretože Spišská Nová Ves v žiadnom prípade nezloží zbrane. Toto je ale cesta až do koša. Baník aj naďalej v 7-bodovom vedení, cirka 5,5 minúty. Pred koncom Smith. A on to skúsi za 3 body a... Lopta v jeho rukách. A opäť Referenci trénera Vimera zatiaľ nezískajú, ale teraz najmä musia obrániť Tevisa Smith. Dnes nestojí Nenad Miloševič. Stojí tam, vidíme Karola Kadáši. Smith teraz má voľný priestor a bol faulovaný. Nejde žiaľ live scoring, takže nemáme úplne aktuálne. Over na Petráša, ktorý má 4 sekundy na strelecké zakončenie. Smith. Handlová potrebuje prelomiť tú letargiu a darí sa to Petrášovi. Šestky. To je až nepochopiteľné, čo Levičania spália a to ešte Petráš, ale už vyhodí Smith, mal tam aj Dragoviča. Trúfol si a... Káša. Križná prihrávka na Gutaľa, späť na Smitha. A Smith dáva troj. No. Harel. Proti vyššiemu Petrášovi, ale teraz... Hanson. Smith. Smithová trojka. Opäť to... Handlová zakončuje Smithom za 3. Zápas už má 19 bodov. Smith okolovolkrát. David Smith. Davy Smith. Teraz ho ale dobre bráni Gutaľ, dostal ho do problémov a Smith pôjde do breaku a zasvedčuje. Dal na pípišku. Ďalej môže pokračovať Smith. Smith opäť. 2 minútky do konca úvodnej štvrtiny. Tu zaviezol na polovicu novejší Smith a je Gutaľ. Dragovičovi, ten si vymienia loptu zo spoluhra. Na rozohrávke Hanson skôr kombo rozohrávač, Smith typickejšia jednotka, tvorca hry. 2,5 minúty sa bude hrať. Gutaľ, Smith pôjde do zakončenia nádherne. Gutaľ.
Opäť dobrá obrana Levíc. Smith však pri... Taký nájazd Couhilla, ten za každým rozhadzuje rukami, keď dopadne na palubovku. To faul nebol a Glover v zápase. Richard Ondruž nepridal a musí sa rýchlo vrátiť, pretože Smith na iba na jednej trojke, toto bola už 21. nepresná strela z diaľky. Do hlavného mesta a prišli v hojnom počte povzbudiť svoj tým z Hornej Nitry. Davy Smith, ťažká strana. Asi to môžu prehrať už len vlastnou chybou. Smith body Dragovič, ale nepresne. Smith o čosi pre Kutalovi. Kutal, veľmi ťažká prehrávka aktuálne, ale predsa len Andoval dokázal udržať loptu. To je ďalšie momentum tohto stretnutia. Z veľkej diaľky to aktuálne zobral na seba. Nie úplne som presvedčený, že to bolo najlepšie riešenie. A Davy Smith No poriadne sa to zadrhlo a Smith to môže naštartovať. A napriek tomu ešte dokázali hostia doskočiť. Smith spoza perimetra.